Tu vidíme podľa mňa najkrajšiu aj najpraktickejšiu verziu obkladu na kúpaciu kaďu. Jedná sa o červený smrek alebo smrekovec. Tento je konkrétne aj štrukturovaný, to znamená, že sú vykofované mäkké letorasty, letné letorasty. Tým sa skvalitní povrch. Tento obklad netreba nikdy natierať, nikdy ošetrovať. Treba sa zmieriť s nástupom patiny. Ako vidíme, toto stálo 3 mesiace a už 4 na daždi. Už vidíme tu na pôsobenie tej vody stekajúcej na spodku. Už to zosivieva od šľahajúceho dažďa. Ale časom to postupne všetko zosivie, celý ten povrch zvetrá. Ale je to bezúdržbové. Nikdy nemusíte natierať. Dokonca s nátierom akurát tak môžete ublížiť tomu, že pod lak sa dostane voda, tam to bude plesnivieť a nevyschne to. Takže žiadne lakovanie, nádherná kaďa v kombinácii s touto sivou vložkou. Geniálne riešenie, bezúdržbové.